A pozrite sa, Ivan Maliár, aký drobčivý krok nahodil, chcelo sa mu močiť, vydržal, že vraj to využije. A Ivan Maliár zahnal Tomio Kvida do kúta a tam ho zabije Tomi. Pozrite sa, pravá ľava, pravá ľava. Tomi mu dáva trošku lifting tváre. Ivan, neboj sa. Priatelia, takže ideme na to. Tomi Kvitkováč a Kličkovo, bratranec Justin Sedlák. Ide samozrejme o bratranca príliš vzdialeného. Justin, ty keď natiahneš ruku, tak on zomre od hladu, kým sa k tebe dostane. Áno, chalani si teraz vymenili e-mailové adresy, že pokusalo, je to Tyson! No ale pozor, Justin Sedlák, on bol známy rváč aj na basketbalových palubovkách. A to číslo 16, čo má na trenkách, to je 16 mŕtvych, ktorí do neho skočili. Takže Tomi Kvitkováč by si mal dávať obrovského bacha. A Justin dáva tie pravé háky z prvého poschodia, pozrite sa. Áno, legendárny je jeho hlavný úder, to je Heverom od Škody 105. Vidiešiu postavu, ale kedysi spával v lešenárskej trúbke. A robotová opäť od začiatku, pozrite sa, ako bulldog naháňa Tomio Kvida Kováča. Ten nevie, čo má robiť, normálne má z neho bobky. Tomi, prosím ťa, cez špičky, trošku s ľahkosťou, lava hore, rýchle oči. Tomi, rob niečo, bijete a nakladá ti. No vidíš. Áno, priatelia, teraz majster našiel svojho majstra. Od zajtra Robo Semeník trénuje boxerov Galanty. A Tomi Kvitkováč mu bude nosiť uteráky. Priatelia, Fan Radio, Marcel Forgáč a Tomi Kvitkováč. Ideme na to. Marcel to má zatiaľ s prehľadom. Pozrite sa, včera hral bowling, aj tú ruku tak naťahuje. A chráni si zúbky. Aj. Na rebra, tam to bolí. Ale Tomi má konečne supera, ktorý je lepší ako on. Po dlhých 20 minútach Marcel Forgáč, áno, stále výpady, lava. Pozrite sa, lavy direkt pred mi, najsilnejšia zbraň Marcela Forgáča. A Ivan, pozrite sa, ten tvrdý dakarovský štýl na Tomiho Kvida, au. Priatelia, skúsme ich zatleskať. Tomi sa bojí, dodajme mu odvahy, naozaj. Tominko, poď. Neboj sa. Má 32 zlomení v sebe, teda na sebe iba nejaké kopce plechu. Všelijakých rôznych skrutiek, ktoré držia ramena. Napriek tomu tento chalan 6-krát bol na Dakare a tento rok konečne mu vyšlo to, čo všetci jeho priazníci dúfali a štvrtým miestom naozaj vytrhol kocúra veľkým renomovaným motocyklistickým SAM, takže Ivan Jakeš, január a slovenský šport znelo, rezonovalo jedno jediné meno tohto 39-ročného rodáka s Brezovej pod Bradlom. A to mi sa stále bojí. Prvé kolo. Let's get... Lekára, lekára! Kde nechodí slnko, tam chodí v lekár. A zúfalý klinč. Ale už je po veľkej noci, nevadí, že nemáš kraslice, je to v pohode. Tomi, vráť mu ich spredu, prosím ťa, naspäť. Deti, prísediace komentujú zápas, riadna šupa. Kúsovať proti Tomimu bolo veľmi zábavné, veľmi príjemné, sme veľmi dobrí kamaráti a obidvaja to brali ako šmá, samozrejme. On je dobrý v tomto, ja možno v niečom inom, takže mi neublížil, bol veľmi tolerantný, ale ja som... Bavil som sa, vychutnával som si to všetko a dúfam, že aj diváci, aj keď teda nevideli box špičkovej úrovne, ale verím, že sa aspoň trošku odviazali, odreagovali a že sme, teda nie len ja, ale všetci chalani z Mufuzy, ktorí sa tu predstavili, príjemne spropagovali nielen Tomiho Kvida, ktorý to ani veľmi nepotrebuje, ale box ako samotný šport, lebo je to šerm pesti, šport tvrdých chlapov, je to o gentlemanstve a naozaj Mufuza je veľmi šťastná, že bola toho súčasťou. Tak ja som sa nebal nejak pôvodne teda, lebo Tomi tvrdil, že môj pracovný nástroj, moju lopatu, to znamená moje ústa, že mi teda nejako nerozbije, ale že to bude na spodok, napriek tomu, že som to vedel, tak ako
takú mi zabil na rebrá strašnú, že všetci moji kolegovia, že jo, všetci len ukrývali. Je to, skrátil mi dých, no je úžasné pozorovať akéhokoľvek profesionála pri jeho práci a to mi takým profesionálom je. Jaké to bolo s novým kidom boxovať? A tak pocity, zuby si nesieme všetky domov, takže je to dobré a myslím si, že bolo dobre spoznať aj Tommyho svet. Vlastne v januári sme boli hrať futbal, tak trošku videl náš svet, takže chcel nám ukázať aj zo svojho a myslím si, že bola sranda a trošku sme sa pobavili. Bola to moja premiéra medzi pôrazmi, ako sa hovorí, takže myslím si, že ten úvod bol taký rozpačitý, ale potom sa človek do toho vžije a myslím si, že keď nič nehrozí ako od toho športovca, ktorým človek boxuje, tak to ľahko prežije. Ja bych povedal asi tak, ja mám odboxovaných 430 zápasov, áno, 65 som z toho ako prehral, áno. A ten box dneskajší, viete, proti tomu nášmu prv, čo sme robili, ja myslím, že bola taká väčšia tolerancia supera k superovi. Áno, našli sa borci takí, ktorí, ak sa hovorí, že rozhodovali úderom, áno, ale hodné bolo ako tých technických boxerov, ktorí ten šport prevádzali asi tak, ako by mal byť, áno. Pretože sa hovorí, že box je šerm pestiami. Na dneska v takomto pokročilejšom dobu, kde myslím aj tie medziľudské vzťahy sú troška také narušenejšie, viete, že každý sa snaží asi tým tvrdým úderom rozhodnúť ten zápas. Viete čo, najprv som sa jej obával, pretože som si myslel, že ja budem musieť nejako nastúpiť do ringu a zúčastniť sa tejto akcie. No, pochopiteľne, nebol by býval na to ani akceptoval, ani došiel, keby sa jednalo. No, keď sa jednalo, že medzi mládež, ktorá je viac menej mojou srdcovou záležitosťou, tak som na to akceptoval a neviem, jestli si to ako chlapci príjmu do srdiečka, pretože kto chce byť veľký, musí aj veľa obetovať. No, tie rukavice budú vysieť tam, kde sú i ostatné moje ako suveníry, lepšie povedané ceny, ktoré som získal za pôsobenia svojej aktívnej činnosti. A budú mi pripomínať aj takú dobrú vec, i keď z jednej strany sa mi to tak nejak nepáčilo, pretože sám som zažil nejaké trénovanie po polnoci, áno. A tak sa trošička mi štepiť aj do dušičiek týchto detičiek, keď som videl, že kere náhodou v noci boxoval, viete, taká tá ospalosť. A naposledy mi to potvrdil aj sám Tomáš Kyt, že je unavený ústatý, pretože sám to musel absolvovať, jak sa hovorí stále. Ale to isté sa týka aj tých detičiek, ktoré to robili, ja neviem, po 12. alebo po 1. hodine. Teličko len teličko, viete, a ten organizmus, ten sa nedá, jak sa hovorí, preraziť.